Ideme na to. Dnes vám poviem, čo je to úzkosť, OCD a depresia. Zápal v dnešnej dobe, chronický, fyziologický zápal tela alebo v tele, je príčinou týchto troch vecí. Príčinou nie sú tie vplyvy ani tak vonkajšie, nejaké stres alebo že nedostatok peňazí alebo nejaká udalosť v živote. Pretože nie je ani tak dôležitá udalosť, akcia, to, čo sa nám stane, ale ako na to reaguje telo. A ako na to bude reagovať telo do značnej miery, závisí, ako to vníma telo. A ako to vníma telo, je ovplyvňované nervovým systémom. Nervový systém je značne ovplyvnený zápalom v tele. Stále to opakujem a prirovnávam to ku vyvrtnutému členku. Ten členok je v poriadku, zle stúpite a za sekundu cítite extrémnu bolesť. Za 2 minúty ho máte opuchnutý a večer po pár hodinách je taký citlivý, že sa ho nemôžete ani prstom dotknúť, lebo tak vás bude bolieť. A toto isté sa deje v mozgu. Zápal rovná sa hypersenzitivita nervových buniek, čiže neurónov, buniek mozgu, ale aj v periférnom nervovom systéme. Máme 5 zmyslov. Čuch, chuť, hmat, zrak, sluch. A tých 5 zmyslov nervový systém riadi alebo prenáša tých 5 zmyslov nejaké vnemy do mozgu. A mozog vyhodnotí na základe toho, v akej je kondícii. Keď je dobre živený mozog, nemá zápal, tak to dokáže vyhodnotiť tak racionálne v zmysle, že lepšie. A nie len relatívne lepšie, ale absolútne lepšie to dokáže vyhodnotiť tie informácie ako mozog, ktorý je povedzme pod omamnou látkou, čiže alebo pod zápal je v mozgu, alebo vystresovaný mozog, alebo unavený mozog. Pretože unavený mozog nedokáže fungovať na svoj maximálny potenciálny výkon. Pod nejakým alkoholom napríklad, alebo pod nejakou inou drogou tiež mozog nedokáže fungovať na svoj maximálny výkon. Možno v istom ohľade pod nejakou drogou, pod nejakým stimulantom funguje lepšie, to je jasné. Lenže to je iba časť, hej, ako istý parameter toho mozgu, že funguje na vyšší výkon, čiže povedzme dokáže viac informácií spracovať za istú dobu časovú. Lenže to neznamená logicky, že ten výsledok tých spracovaných informácií bude správny. Lebo zase takto, keď veľa informácií ten mozog dostáva, on napríklad dokáže človek vypočítať čísla, aj nejaké matematické príklady, keď je pod nejakým stimulantom lepšie. Lenže zase alebo rýchlejšie, povedzme tak. Ale nebude tam vyššia chybovosť. A tá chybovosť možno, že bude na 100 príkladov, o jeden príklad bude. Hej, že normál, človek ten istý pod stimulantom vypočíta 100 príkladov, z toho bude povedzme 95 správnych, 5 nesprávnych. Ale pod bez stimulantu síce by to počítal ten istý človek, povedzme, nie hodinu, ale by to počítal hodinu a 10 minút, ale vypočítal by to na 99% správne. Čiže 99 príkladov zo 100 by vypočítal správne. Čiže tam nezávisí iba od toho, že aká je rýchlosť
toho spracovania informácií, ale aj tá chybovosť. No a tá chybovosť tým, že keď si to naprojektujeme na tie miliardy informácií, ktoré vyhodnocuje mozog a nervových impulzov, keď si to pretransformujeme na to a nie iba na 100 príkladov, tak keď tam začnú vznikať tie chyby, ako stačí, že nejaká povedzme 10% to je chybovosť zvýšená pod nejakou látkou alebo pri zápale mozgu, tak už z toho dôvodu, keď to zoberieme, že z miliard informácií povedzme 10% bude horšie vychádzať, tak to sú extrémne rozdielne ako výstupy ten mozog bude poskytovať. No a teraz na ten zápal. Zápal, tak ako v tom členku, nám urobí aj v mozgu to isté, že bude vysoko citlivé nervové bunky, tie vnemy z tých piatich zmyslov budeme cítiť extrémne citlivo. Čiže povedzme, aj radosť môžeme precítiť oveľa lepšie, euforickejšie, ale zase smutok takisto pocítime oveľa intenzívnejšie. Čiže aj každý vnem, ktorý nám ako príde do mozgu, ktorý mozog vyhodnocuje už z evolučného hľadiska, napríklad, dávam to zase na príklade, nejaké OCD napríklad, tak ako keď ste Monka mohli vidieť, že nestúpal na škáry, hej. Že iba na celé, povedzme, dlaždice, ale nie na tú škáru. No a prečo to je tak? Z toho evolučného hľadiska je to preto, že keď ľudia, predkovia behali po útesoch a kade tade, tak nebolo výhodné vstúpiť na nejakú prasklinu, lebo často letel dole a buď sa zabil, alebo prizabil. Čiže prežili tí, ktorí na to nestúpali. Čiže tí, čo sa báli tej škáry. A takto má mozog dnešných ľudí zafixované, že netreba na škáry stúpať. Jasné, to je ten, povedzme, ten podvedový mechanizmus toho mozgu, ktorý môže prebiť tá kognitívna časť mozgu, mozgová kôra, ktorá nám povie, že dobre, ale kachlička je bezpečná, alebo nejaká dlaždica je bezpečné stúpať hociak po nich, keď ideme po ceste. Lenže tam je presne o tom, že keď je buď zápal v tom mozgu, alebo pod podvýživený mozog, alebo pod dajakou látkou, že ten mozog nefunguje optimálne, tak nedokáže to akoby vyhodnotiť tú informáciu, že dobre, toto je bezpečné, že neboj sa. Stále bude tam prebije tá, z toho evolučného hľadiska ten základný, nazvime to inštinkt, že nestúpaj na to, nestúpaj na to, nestúpaj na to, nestúpaj na to a bude to dookola chodiť v hlave toho človeka. A toto dnešná veda lekárska bude nazývať OCD. Toto isté je kontrolovať zámok 10-krát, alebo ja neviem, akože umývať si ruky 10-krát, kopať ľudí umývať do zodretia, alebo hoci čo, že stále ten človek sa nedokáže presvedčiť, že je to v poriadku, lebo z tej hĺbky mozgu evolučného hľadiska stále vychádzajú do vedomia ako impulzy, že daj si pozor, daj si pozor, daj si pozor, daj si pozor. Toto sa nazýva OCD. Úzkosť je čo? Úzkosť je v podstate, ja som tu dal rovná sa, lebo OCD a úzkosť je to isté. Úplne to isté. Akurát pri úzkosti tá obava buď bude akože menej špecifická, že ten človek nebude vedieť definovať, že presne toto, hej, že mi vadí, že špinavé ruky mám. Hej. Pri úzkosti bude akoby iba taký pocit pnutia má človek, alebo nekľudu. Ale zase, toto považujem za rovnakú vec,
ja, úzkosť, OCD, OCD, úzkosť, to je to isté. To je len ako človek, ktorý sú definované nejaké, alebo presne nejaké tie vzorce správania, ako umývanie rúk a kontrolovanie zámku a podobné veci pri OCD. No a človek, ktorý má úzkosť, ale nevidí sa, nerobí presne to, čo je v nejakom v medicíne často pripisované tomu OCD, tak povie, že iba úzkosť má. Aj sa s tým lekárom v úvodzovkách dohodne na diagnoze úzkosť, ale to je to isté, úplne to isté. Takže počítanie veci a tak ďalej. Čo majú tieto dve veci zase spoločné? Lebo to je v podstate jedna. Takže človek tým pádom, že sa nedokáže presvedčiť pri tej úzkosti alebo OCD, že niečo je v poriadku, že nemá sa bať, tak začne to akoby sa hovorí, že riadiť podľa nejakých rituálov. Že pri OCD jasne umie si ruky, umie si 10 krát, hej, a potom si povie, že dobre, 10 je také dostatočné číslo a ruky by mali byť čisté. Hej. Alebo začne úplne od veci, ako sa riadiť podľa teraz nejaký príklad by som chcel na to uviesť, ale jednoducho začne sa podľa nejakých ja neviem, ako to nazvať, indicie, alebo čo ja viem, rozhodovať podľa, hej, takto, dobre, viem už čo. Si povie napríklad, že začne sa rozhodovať podľa dátumu, či je párny deň, nepárny deň, hej, že mal by som si umývať ruky 10 krát alebo 20 krát, si povie. Že, no dnes je 10. tak stačí 10 krát, ale keď už prejdem 11., 12., 13., hej, že od 11. budem si umývať 11 krát alebo 12., 12 krát a podobne, že začne si spájať, že koľkokrát treba niečo urobiť s nejakým symbolom alebo s nejakou úplne vecou, čo nemá s tým nič spoločné, hej. Čiže prvého, od prvého do 10. povedzme si dá, že 10 krát treba, ale po 10. už bude 11 krát, 12 krát, 13 krát. Ja ako príklad to uvádzam. To najrôznejšie konštrukcie si človek môže vymyslieť v hlave. Že jednoducho nechce, ako nie je schopný tu sám mozog presvedčiť seba, že je dačo v poriadku, tak začne to spájať s nejakým ako z externého niečo, čo nerozhoduje ten mozog sám, tak si povie, že dobre, budem umývať si toľkokrát ruky, aký je dnes dátum. Dúfam, že ste pochopili, o čom hovorím. Tí, čo to majú, určite pochopili, a čo to nemajú, tak asi aj to nepochopia aj ľudne. No ale teraz, úzkosť a depresia, teda úzkosť OCD. A čo je to depresia? Z toho zápalu, povedzme, keď je vysoko citlivý nervový systém, že na bežné podnety, na bežnú myšlienku, čo napadne človeka a napadne to z vedeckého hľadiska, je to, že 100% ľudí až sa udáva. Čiže každého jedného napadnú nejaké myšlienky negatívne alebo dačo zlé, alebo čo zlé sa môže stať, alebo že niečo zlé človek môže urobiť. Akurát väčšina ľudí hneď ten mozog ich zavrhne, že nie, toto nie, a ide sa ďalej. Lenže pár percent ľudí, povedzme, nedokáže ten ich mozog to ako odhojiť za hlavu takzvané a stále sa bude to vrácať dookola. Čiže paralyzuje toho človeka nejaká myšlienka banálna. Ale stále a je to samozrejme kvôli zápalu, že je vysokocitlivý nervový systém, čiže na bežné myšlienky, na bežné obavy ten nervový systém extrémne zareaguje
a drží sa tu, že extrémny impuls dá, hej, lebo je vysoko citlivý. To je tak, ako ten členok boľavá noha. Stačí sa ho mierne dotknúť a on extrémnu bolesť vyšle do mozgu. A toto isté je, keď uvidíte niečo, počujete niečo, alebo v hlave si spomeniete a niečo, alebo nejaká myšlienka vám vznikne z kombinácií, hej, vnemov, že hmat, chuť, čuch, zrak, sluch. Z toho, keď nejaká predstava vznikne, obava, tak akoby sa takto nafúkla zrazu u ľudí s tým, s úzkosťou a z OCD a jednoducho preberie kontrolu. Tak sa dá fungovať, ale samozrejme na mozog je to extrémny nápor aj na tvorbu energie a na celkovo ukočírovanie tých biochemických procesov. A sem tam sa môže stať s človekom, u niekoho nikdy, u niekoho raz za život, u niekoho je to často pravidelne, že spadne do depresie. A čo je tá depresia? Depresia, ja nehovorím, že u každého tomu musí predchádzať tomu úzkosť. Ale u každého, čo viem, tak predchádza, čo poznám, čo mám skúsenosť, tak predchádzala tomu úzkosť depresii. Čiže depresia je, keď telo, mozog si povie, že dobre, ja končím. Akože neviem to dať, nech sa robí so mnou, čo chce. Hej. To je tak, ako by stlačilo vypínač a zrazu... Hej. Ono to nie je zo sekundy na sekundu, ono je to povedzme pár dní. Prerastá depresia, hej. Že môže to týždeň sa začať zhoršovať. Po týždni je najhoršia a povedzme môže trvať, aj, alebo môže sa zhoršovať 2 týždne a môže trvať ďalší mesiac, 2-3 a potom sa pomaly zlepšovať, alebo je to rôzne. Je. No a počas tej depresie človek v podstate už nie je, aj keď má zapal samozrejme, už nie je taký citlivý na tie vnemy, čiže úzkosť od sebe akoby opadla, nič ho netrápi, nič ako nerieši v hlave, nerozoberá. Len čaká, že čo sa s tým telom stane. A to je v podstate obranný mechanizmus tela. To je zase iba z evolučného hľadiska. Je to nastavené na záchranu tela, pretože týmto spôsobom by vyčerpalo a sa normálne ako ochorelo, rozpadlo telo aj od vyčerpania a zomrelo by. Takže je to opäť depresia iba obranný mechanizmus, ten posledný, ktorý telo má, aby človek prežil. On síce nebude nič robiť, len ležať, aj by tak, kde v jaskyni ležal. A najedol by sa, keby mu takto, na čo donesol sa najesť. Napil by sa vody, keď mal tam vodu, keby nemal, tak by zomrel. Tu samozrejme v tejto spoločnosti má, čiže prežije, ale výsledok je taký, že stále bude tých 23 hodín nerobiť nič z dňa. Akože ležať a pozerať na stenu alebo na strop jaskyne by pozeral pred tiskami rokov. No a tá depresia, keď sa začne dvíhať, hej, tak tie jednotlivé ako systémy, nazvime to, hlavy, tie jednotlivé časti osobnosti, začnú rásť akoby, hej. Ale už kontrolovanie ten človek. Ten človek vie, čo ho položilo, aké myšlienky. Takže snaží sa akoby tie časti ako svojej osobnosti akoby nerozvinúť naspäť, hej. Keď, alebo nezapnúť ich naspäť. Dá si nejaké, povedzme, priority, nastaví si mantinely úplne presné, že toto robím, toto nerobím, toto robím, toto nerobím. A dá si akoby takú ručnú brzdu, že toto budem stále ťahať, ako záchrannú brzdu, nie ručnú, že toto budem stále ťahať, keď si budem myslieť, že idem opäť do depresie. Alebo do veľkej úzkosti a z toho do depresie. Čiže človek akoby sa zmenil po tej depresii. A to je v podstate každý, že
ináč, ako by fungoval, ako by aj iné priority mal, minulosť ako by odhodil, ako by neexistovala. Lenže zase, čo je s tým problém? Že ono, keď začne hľadať, o tom sa tomu venovať, tak človek si to chce vysvetliť, že čo sa s ním stalo, čo mu bolo, prečo to bolo a ako zabezpečiť, aby to už nenastalo. Čiže začne hľadať si ku sebe ľudí, ku sebe informácie o nejakých zdrojov istého typu. Začne aktivity isté robiť, ale to je zase a hrať sa v úvodzovkách na funkčného. Ale tí ľudia nie sú šťastní. Ani jeden, čo viem z tej depresie, že nie je šťastný. Si to nechcú priznať. A prečo nie sú? No lebo oni si nedovolili rozvinúť tie časti svojej osobnosti toho, kde potrebujú akoby ísť, aby náhodou opäť nezačali zažívať úzkosť. To je tak, že nespokojnosť, úzkosť, depresiu. Aj. A toto je s tým najväčší problém, že tí ľudia akože sú funkční, oni fungujú. Každý dajk funguje. Hej. Ale nie je rozvinutá tá jeho osobnosť naplno. Už to je iba jakýby osekaný invalid. Ale nie v tom zmysle, ako takom pejoratívnom, ale invalid, že ako keď niekto si jej, povedzme, zlomí nohu, tak a bude krývať, aj, že nejaká vážna zlomina, že už vždy bude krývať, tak to je to isté aj s tou depresiou. Akurát toto sa dá, ako z toho môže človek aj lepšie ísť oveľa, ako bol predtým, aj bohatšie, ako rozvinúť svoju osobnosť. Lenže nevie to, ako, lebo to sú také silné tie obranné mechanizmy tam nastavené. Často, hej, tak to z toho vyjde sem tam akože úplne ináč, aj lepšie, ale to minimum ľudí, povedzme. Lebo ten zápal nezmizol, hej. Čiže ten človek iba sa akoby vyskladal menšiu časť svojej osobnosti naspäť, hej. Nepozapína tzv. Všetky gombiky, každý motor sa v ňom nezapne. Čiže nie je tam, kde by mal byť. Hej. Ten zápal ostáva tam stále. Alebo hoci čo to bolo. Hej. Ale hovorím, že väčšinou je to zápal. Toto tam ostáva. Človek stále je vystresovaný, stále je nespokojný. Ale funguje v svojom ako na nejakých ostrovčekov, že skočím tu, skočím tam, ale tú cestičku nemá medzi tým poprepájené. Stále musí iba preskakovať, že buď tu, alebo tam. Čiže opäť, riešiť zápal treba. B12, extra veľký problém, deficit B12. Čiže keď väčšina lekárov absolútne nezaujíma ich taká B12, nezaujíma ich iné B vitamíny, B6, neurotoxické metabolity, čo vznikajú aj v tele. Keď človek má deficit B6, vitamínu B6, pyridoxínu, nezaujíma to tie ľudí absolútne ako. Lekári idú, dávajú antidepresíva, dávajú rôzne proti úzkosti lieky. Čo je kontraproduktívne, lebo keď zápal je problém, že hypersenzitivita nervových buniek, tak na čo riešiť hoci čo iné, ako toto tu. Toto je problém. Ono ešte som nepovedal, že z tej depresie ľudia často, alebo takto je, že ľudia sa nezabíjajú, nepáchajú samovraždy, keď sú v depresii, ale keď z toho presne začínajú akoby zapínať tie, že naspäť ísť hore. A niektorí sú na tom ako
takej situácii, povedzme, že tie systémy nedokážu akoby, že oni začnú zapínať iba tú minimum, hej, opäť, čo ich, povedzme, čo potrebujú k tomu životu nevyhnutne. A keď vidia, že to zase nefunguje, tak potom si povedia, dobre, koniec. To je o tom. Čiže keď je človek úplne dole, vtedy sa nepácha samovraždu väčšinou. Lebo vtedy je v hlave nič, absolútne nič tam nie je. To iba presne človek leží a pozerá do steny. Alebo na televízor, ale nevníma to, čiže tam nie je nič. Čo ku tomu ešte ďalej povedať? No. B-komplex je základ. Infekcie zubov treba riešiť. Tráviaceho traktu. Funkcie pečenia treba riešiť. Premnožené baktérie v tenkom čreve treba riešiť. Samozrejme, keď telo ako chátra alebo je oslabené, tak vírusové infekcie sú často reaktivované. Čiže chronický zápal, a to môže byť chronický zápal pečenie a tzv. Subklinické ako zápaly. Čiže neprejavuje sa nejako navonok, ale je tam. Plesňové infekcie často. Nystatin treba na to z Nemecka. Minimálne 3 mesiace sa berie. Lebo plesňové infekcie je ťažko, ako ťažko. Oni pleseň má iný životný cyklus ako baktéria. Čiže pleseň nezabijete ako baktériu za hodinu, dve, tri. Plesen trvá dlhšie, týždne, mesiace. Toľko o tej... To aj nebolo akože ako to napraviť. Skôr ako vysvetliť, že zápal či už straviaceho traktu alebo infekcie zubov alebo povedzme, môže byť chronická toxicita nejakými ťažkými kovmi alebo hocičím. Tak nervový hypersenzitív je tá nervových buniek rovná sa zápal. A zápal rovná sa hypersenzitivita nervových buniek. Úzkosť rovná sa OCD, OCD rovná sa úzkosť a úzkosť a OCD vedú k depresii nakoniec. Ono toto ešte ako vyzerá tak divne, že zápal je hypersenzitivita nervových buniek. Alebo vedie, je to tak, má byť, že vedie k tomu. Ale zase hypersenzitivita nervových buniek bude aj naspäť ku zápalu viesť. Pretože to je ten blúdny kruh. Takže imunitný systém a nervový systém fungujú dokopy. Čiže keď toto bude hypersenzitívne, povedzme ako napríklad v prípade psoriázy, tak bude reagovať. To sa volá takže Koebnerov fenomén, že keď človek sa akoby povedzme poškrabne, čo má psoriázu alebo na to predpoklad, tak tam, kde bol, povedzme, zaškrabol si, sa tak, kde odrel, tak tam vznikne to psoriatické ložisko. A prečo? No presne pre toto, že hypersenzitívny nervový systém to vyhodnotí veľmi citlivo. Hej, že začne tu zápal a už hypersenzitívny nervový systém v tom ako začne tu zápal kvôli nejakému odretej ruke a už hypersenzitívny nervový systém bude pokračovať v tom zápale. Pretože a nedovolí v podstate ako nikdy akoby tú kožu zregenerovať a vypnúť ďalší zápal, aby bola normálna. Nebude súhlasiť so mnou možno kopa ľudí s tým, čo som tu povedal, ale je to tak z môjho pohľadu. Ono zbytočne dávať názvy diagnóz, úzkosť, OCD, depresia, zápal, nejaké neurologické poruchy a v skutočnosti príčina je to isté, tu nejaká infekcia tráviaceho traktu, zlé trávenie, mŕtve zuby, koreňové kanáliky a tak ďalej. Tu je v strede, čiže v podstate všetky tie chronické degeneratívne ochorenia sú iba zápal, toxicita, deficit výživy a stále sa okolo toho točí. Ďakujem.